Vytovanie svedomia, pomôcka pre deti. Ja som Pán, tvoj Boh. Nebudeš mať okrem mňa iných bohov, ktorým by si sa kláňal. Modlieval som sa pravidelne. Učil som sa náboženstvo. Bol som ochotný podriadovať svoje záujmy a svoje skutky Božej vôli. Bol Boh pre mňa vždy dôležitejší ako všetko ostatné? Nevezmeš Božie meno nadarmo. Používal som Božie meno a mená svätých z ústou. Používal som ich v hneve alebo v zlozvyku. Nadával som, alebo som sa neslušne vyjadroval. Pamätaj, že máš svetiť sviatočné dni. Vynechal som z vlastnej viny liturgické slávenie v nedeľu alebo v niektorý cirkvou prikázaný sviatok. Správal som sa na týchto sláveniach z ústou. Bol som na nich pozorný. Nevyrušoval som. Ti svojho otca a matku. Poslúchal som rodičov i ostatných predstavených. Pomáhal som im. Bol som zdrovitý. Bol som voči ním úctivý. Nezabiješ. Pohrdal som pripraveným jedlom. Škodil som si na zdraví alkoholom, fajčením, užívaním drog alebo inak. Bol som maškrtný. Hneval som sa na niekoho. Zbil som niekoho. Navádzal som niekoho na zlé. Dodržiaval som dopravné a bezpečnostné predpisy. Nezosmelníš. Myslel som, alebo hovoril som necudne. Pozeral som sa na veci, ktoré zvádali na nečistotu. Robil som necudné skutky. Navádzal som niekoho na také konanie. Nepokradneš. Poškodil som cudzí majetok. Nahradil som takto poškodený majetok. Kradol som. Vrátil som alebo nahradil som ukradnutú vec. Bol som lakomý. Poškodoval som životné prostredie, verejné priestranstvá alebo zariadenia, ktoré slúžia pre dobro všetkých. Nebudeš krivo svedčiť proti svojmu blížnemu. Klamal som.
Rozprával som bez spravodlivej príčiny o chybách druhého. Bol som ochotný napraviť takto poškodené dobré meno blížneho poukázaním na jeho dobré vlastnosti. Obvinil som nepravdivo iného. Rozširoval som nepravdivé obvinenie iného. Bol som ochotný odvolať nepravdivé obvinenie. Zveľčoval som svoje úspechy. Prezradil som zverené alebo vypočuté tajomstvo. Dodržal som, čo som sľúbil. Nebudeš túžiť po tom, čo ti nepatrí. Túžil som, aby veci, ktoré patria inému, patrili mne. Závidel som druhému úspech. Závidel som niekomu priateľstvo s inými. Odhováral som kamarátov od priateľstva s inými. Bol som nespokojný s tým, čo mám. Vážil som si svoje veci. Bol som za nich Bohu vďačný.